2011 po váhové kategorii do 60 kg. A jméno nového šampiona je Nikola Golic! Nikola Golic sa prezentoval za celú sezónu 2010-2011 až do finále amatérskej ligy. No a právo mu patrí po víťazení v tomto zápase aj opasok a titul šampiona. No a Ondrovi Kúdelovi aspoň pamätná medaila. Takže môžeme sa tešiť na Nikolu Goliča, ako sa nám bude predstavovať v profi zápasoch. Možno to aj v tomto roku. Takže ďakujeme Martinovi Belákovi, prezidentovi asociácie tajského boxu na Slovensku. No a ešte raz